Ako vznikol život na Zemi? Ako získame energiu pre rodinný dom úsporne zriadenú? Ako vzniklo zariadenie na absorbovanie CO2 a koľko 10 ročí ho docentka Morvová vyvíjala? Metrostav v roku 1988 oslovil na spoluprácu práve docentku Morvovú pre riešenie CO2. Viete, čo najviac poškodzuje klímu na Zemi? Ako pracuje preplňovaný dízlový motor? Je naozaj zrušenie dízlových motorov riešenie v klimatickej kríze? Na všetky tieto otázky nám odpovedala docentka Morvová z oddelenia environmentálnej fyziky katedry astronómie, fyziky Zeme a meteorológie Univerzity Komenského Bratislava. Ak vás všetky tieto veci zaujímajú, vypočujte si podcast s docentkou Morvovou. Dovolte mi, aby som predstavila pani docentku Morvovú, s ktorou dnes budeme hovoriť o klimatických zmenách, ktoré práve prežíva celá táto planéta, a taktiež budeme hovoriť o možnosti riešení, o energiách a o skúsenostiach pani docentky Morvovej. Vítaj, Marcelka, srdečne ťa vítam. Ahoj, Lindi. Veľmi sa teším, že si prijala pozvanie a že môžeme porozprávať o tých možnostiach z tvojho pohľadu. Pre mňa je Marcelka absolútny génius v tejto oblasti a osobne môžem povedať, že najmúdrejšia žena, akú poznám na tejto planete. Robíš si srandu. Nie, veľmi si preto cením, že si prijala pozvanie. Chcela by som sa v prvom rade spýtať, ako si sa dostala vôbec k tomu uvažovaniu o tej zelenej energii? Ja viem, že ty už od útleho detstva, od byliniek a všetkých týchto vecí, čo poznáš, aká bola tvoja cesta k tomu, kde si došla až dnes, ak sa môžem spýtať? Bolo to tak trochu kuriózne. A vlastne v zimnom semestri 2. ročníka na vysokej škole som sa prihlásila na švočku k jednému človeku a nakoniec som sa dozvedela, že tomu človeku tú tému zadal môj otec a on to zadal mne. No, týkalo sa to znižovania koncentrácie polycyklických aromatických uhlovodíkov. Väčšina ľudí nevie, čo to je. Tak ujasním. Keď mám benzénové jadro a teraz ho začnem kumulovať, to znamená spájať, tak keď spojím 3 je naftalen, ktorý smrdí, čo všetci vieme, proti moliam. Keď je ich 5, tak to je benzpyrén. A keď k tomu teraz pridám ďalšie benzénové jadro, takže možno ho pridať v polohe 1, 2, 3, 4 a potom 1, 2, 3, 4, kde sú vlastne dve. No a ten, čo je v polohe 3, 4, sa označuje podľa nového označovania benzoapyrén a to je druhá najkarcinogénnejšia látka po metylcholantréne. A vo výfukových plynoch, ja som teda merala výfukové plyny zo Škoda 1000 MB. Áno. A ich škodlivosť, áno? A zisťovala som, aké množstva sa tam nachádzajú. Ulovila som si ku všetkým polycyklickým uhlovodíkom kalibračné spektra v ultrafialovej oblasti. Zistila som množstvo a potom som postavila výbojové zariadenie, ktoré využívalo v tom čase koronový výboj, kde sme znižovali koncentráciu vlastne týchto uhlovodíkov. A aká bola úspešnosť vtedy? 99,8%. Wow, výborné. Následne sme to patentovali. No a potom som išla na... v podstate to bolo taká oddelenie, ktoré spadalo pod ministerstvo zdravotníctva. Zaoberalo sa vlastne vplyvom rôznych škodlivých látok v ovzduší na ľudské zdravie. A bola som sa tam pýtať teda, že keďže som chcela pokračovať, či majú nejaké normy na to a či sa touto problematikou zaoberajú. Tam ma oslovil taký pán, ktorý sa tak na mňa pozrel jak na vraha a vraví mi, na čo sa zaoberáte takými blbosťami? Nemohli by ste robiť aj niečo užitočnejšie? A ja hovorím, no dobré, a čo si predstavujete pod pojmom užitočnejšie? No a on mi na to hovorí oxid uholnatý. Akože z výfukových plynov. No tak som povedala, fajn. A moja diplomová práca následne sa venovala znižovaniu koncentráciu oxidu uholnatého. Čiže odvtedy si sa venovala... No počkaj, oxid uholnatý, ten je jedovatý v tom zmysle, že
0,02 objemového percenta spôsobia, že ti ochrnú ruky a nohy, ale mozog ti bude fungovať. To znamená, že ty nebudeš sa vedieť z miesta, kde je takáto koncentrácia, dostať preč a budeš umierať pri vedomí. To je desivé. Vtedy vzniká taká kuriózna situácia, lebo pre baníkov a nejakých pracovníkov, ktorí sú v takýchto podmienkach, existujú síce snímače, ale tie snímače snímajú vyššie koncentrácie ako táto. No a potom kanárik na to reaguje tak, že keď to dosiahne ešte menej ako túto koncentráciu, tak zdochne. No, tak ja som sa, odtedy ešte sa všetko tak kupovalo veľmi komplikovane, som sa obrátila na rektora, že chcem kúpiť 10 kanárikov. Na testovanie, aby sa nestalo. Aby som mala v labáku, keď pracujem s tým. Áno. A neohrozila seba. Na to mi povedali, že si mám vetrať. Wow. A že kanáriky mi nekúpia, že nech si kúpim snímače. Tak som si síce kúpila snímače, ale musela som aj vetrať, lebo doteraz tie snímače mám. To sú na baze molybdénu, lebo vzniká tam MECO6 krát, ktoré je modrej farby. A vtedy to začne pípať. Lenže začne to pípať až pri 0,4. Áno, pri nižšej koncentrácii to nezapípa vôbec. Áno. Ale k ochrnutiu už môže dôjsť aj pri tej nižšej koncentrácii. Áno. Čiže je to nebezpečné. To znamená, ja som, či bolo leto alebo zima, furt musela mať otvorené balkónové dvere. A výsledok toho bol aký potom? No vedela som odstrániť CO s účinnosťou 94%. Výborné. Z auta. No, potom som na PhD prácu som pokračovala v chemických reakciách, lebo zistila som, že mnoho z tých reakcií prebieha reagovaním s OH radikálom. Teda keď sa rozdelí voda na vodíka a OH radikál, tak to reaguje s tým OH radikálom, vzniká CO2. Ale vznikajú aj polyméry, lebo vznikajú, pokiaľ tam nepridám žiaden vzduch, a je tam síce nejaká malá vlhkosť, lebo vo vyšších plynoch je vlastne tie nežiaduce zložky ku vodnej pare sú asi 1:1. Tak vlastne som začala robiť aj tak, že som nepridala nič. A zistila som, že CO vytvára C3O2, najprv C2O, to reaguje s CO, vznikne C3O2, to je tzv. Anhydrid kyseliny malónovej, a ten ďalej reaguje a vytvára čosi, čo je ako karamelizovaný cukor podľa zápachu. Len je taký tmavší ako bežný karamel. Ako keby som karamelizovala veľmi dlho. No a tak som narazila na také rôzne práce. V roku 1967 vo Francúzsku takmer došlo k havárii jadrovej elektrárny, pretože oni vlastne využívali CO2 ako nosič energie a začali tam v tých potrubiach vznikať polymér, ktorý vznikol polymerizáciou C3O2 a tento im začínal upchávať potrubie. Potom sa prešlo z toho, že moderátorom bola ťažká voda miesto CO2. Vlastne aj vo všetkých súčasných reaktoroch sa používa ťažká voda. Aj naše VVR 440 majú ťažkú vodu ako moderátor. A k tomu výbuchu došlo prečo vtedy? Nedošlo k výbuchu. Oni prišli na to skôr. Len zistili, že im klesol tlak v tých potrubiach, tak postupne odstavili a zistili, že ten tlak klesol, pretože sa tam začali tvoriť tie úsahy. Áno, čiže zachránili to v podstate pred tým možným výbuchom. A ako si došla potom CO2? Áno. Vzhľadom na to, že jeden z produktov bol CO2 a ja som chcela vedieť, že ako sa bude to CO2, ktoré vznikne, správať ďalej, tak som mala vlastne tému chemické reakcie vo výboji, v CO, CO2, s vodou, s dusíkom. V rôznych kombináciách a s rôznym materiálom elektród. Lebo ukazovalo sa, že na elektródach vznikajú katalytické efekty, ktoré ovplyvňujú. Takže toto boli moje prvé práce z tejto oblasti, ktoré som v podstate robila medzi rokmi 1976 a 1981. Wow. Takže už relatívne dávno. No, vtedy som narazila na dve veci, že s rastúcou koncentráciou CO2 sa mení charakter toho výboja a vzniká výboj, ktorému som dala aj názov, lebo dovtedy nebol publikovaný, že je to spontánne pulzujúci prechodový výboj.
potom neskôr moji študenti to začali volať, že prechodová iskra, lenže má to jeden taký háčik, že prechodová iskra vzniká iba vtedy, keď je slabý zdroj. Keď je málo výkonný zdroj. Lebo prechodový výboj znamená, že iskra znamená to, že vyššia je iba teplota elektrónov. Ale prechodový výboj znamená to, že môže tam byť aj tzv. Oblúková fáza, ktorá síce trvá možno, že nejakých 10 mikrosekúnd, ale je tam vyššia teplota ťažkých častíc. To znamená, vyskytujú sa tam kladné jóny s vyššou teplotou, metastabily s vyššou teplotou, iba teda neutrálne častice nemajú vyššiu teplotu. Totižto plazma, ktorú vieme vyrobiť v laboratóriu, je tzv. Nízkoteplotná nerovnovážna plazma. To slovo nerovnovážna znamená, že všetky vyskytujúce častice, ktoré tam sú, majú rôzne teploty. Najvyššie sú elektróny a potom postupne všetky častice, ktoré sa tam vyskytujú, majú rôzne teploty. A pre likvidáciu CO2 v prostredí, kde je aj dusík, čo je vlastne všade, vo všetkých exhalátoch, lebo keď to oxidujeme vzduchom, dusík tam zostane. Tak tento dusík sa môže excitovať, pričom vzniká molekulárny excitovaný dusík v tzv. Stave A. To je tripletný stav sigma plus Ungerade. No a tento má 6,75 elektronvoltov. A na to, aby sa narušila väzba medzi uhlíkom a kyslíkom, trvá 6,25. To znamená, mám ešte pol elektronvoltovú rezervu na to. No a keď sa táto väzba naruší, tak vlastne do toho miesta sa zabuduje napríklad vodná para alebo vodík z vodnej pary a vznikajú zložitejšie štruktúry. No a potom som začala vlastne robiť jednak na výfukových plynoch z auta. V 1987 som mala patent týkajúci sa výfukových plynov z auta, kde vlastne som už dokázala znížiť koncentrácie oxidov dusíka skoro 100% účinnosťou, oxidu uholnatého, čiastočne CO2. Tým som sa vtedy ešte až tak veľmi nezaoberala, lebo nebol taký tlak na to. No a nejakých zvyškových uhlovodíkov. A vtedy si to aj patentovala, že to... Áno, vtedy som to prvýkrát patentovala a vlastne v roku 1988 o to prejavil záujem Daewoo, ktorý to chcelo inštalovať na ich autá. No a malo to byť vlastne tak, že to bolo ešte za socializmu, kedy autor bol nula. Áno. Tak plánovacia komisia na to vyčlenila nejaké peniaze, ktoré som nakoniec nedostala, lebo prišla nežná revolúcia. No. Ale plán bol, dohody boli také. No teda, bol to predchodca katalizátora, alebo... Nie, to bolo súbežne s katalizátorom. Súbežne. Totižto katalizátory CO2 vyrábajú. Áno. Vlastne, keď má auto katalizátor, tak množstvo CO2, ktoré vyrobí, keďže sa oxiduje CO na CO2, uhlovodíky na CO2, a to sa vlastne má volať trojspôsobový. Lebo dochádza k redukcii oxidov dusíka vlastne na ródium. A zariadenie, ktoré ste ale vymyslela, ty patentovala, redukovalo... Odstraňovalo všetko. Áno, celé CO2. Aj CO2. Áno. No ale tam som sa CO2 zaoberala menej. Až neskôr som sa začala špecializovať aj na CO2, lebo vlastne až po roku 1990, keď začal prichádzať do platnosti Kyoto protokol, tak sa začalo zaoberať aj problematikou CO2. Takže problematikou CO2 som sa začala v podstate zaoberať ešte tesne pred nežnou. Ešte pred nežnou revolúciou. A odtedy neustále. A odtedy nepretržite v podstate riešiš. Marcelka, aký je teraz s odstupom času počas toho výskumu, ak to môžeme tak nazvať, za celé tie roky, kde si sa dostal, ako sa pozeráš dnes na CO2, na súčasnú situáciu a rada by som sa ťa spýtala potom aj na zariadenie, ktoré si vyvinula za tie roky. Moje prvé zariadenia
boli vlastne zariadenia, ktoré mali veľa výbojok. Boli na 100 metrov kubických za hodinu a bolo to vertikálne výbojové zariadenie, ktoré malo len elektrický výboj a stabilizácia toho výboja bola odporná. Neskôr som prišla na to, že keď chcem znížiť energetické nároky tohto systému, tak lebo každá výbojka koaxiálna je vlastne kondenzátor. Takže kondenzátor, teda kapacita je tam automaticky. Odpor som pridávala, takže som mala vlastne RC okruh. Ten spôsoboval tie pulzy. A tie pulzy boli veľmi dôležité, lebo spôsobovali autoreguláciu tohto systému. Keď som mala exhaláty a postavila som zariadenie a teraz by som zobrala iný typ exhalátov, alebo v čase by sa CO2 menilo, tak keď bude CO2 narastať, bude narastať počet pulzov a narastať prúd. A keď bude klesať, bude klesať. To znamená, spotreba energie nebola konštantná, ale priamo úmernou menila sa so zložením. To bol veľký rozdiel od prác, ktorými sa zaoberali moji kolegovia, ktorí riadili tú frekvenciu a nútili ten výboj mať rovnakú frekvenciu stále. Čo podľa mňa bola chyba. Áno, ty si to nechala plynúť. Ja som nechala to fungovať tak, ako to príroda... Prirodzene, áno. Alebo totiž to, keď si niekto pozerá nejaké videá, keď soptí sopka, tak máme ten komolý kužel, odkiaľ vlastne vychádza láva a v tom kopci na spodku sú trhliny. Áno. A tými trhlinami vychádzajú sopečné plyny, tzv. Fumarolové plyny. A v 67. objavili taký spektrometer, ktorými bolo možné merať zloženie týchto fumarolových plynov. To boli veľmi kuriózne merania, lebo ten spektrometer mal vysielač, ktorý vysielal všetky získané dáta. Lebo tí, ktorí ho nosili, keď tam prišli, tam to podložie mohlo mať teplotu okolo 300 stupňov. Wow. Oni ho tam umiestnili, hej? Nie, oni ho mali na chrbte. Čiže oni museli prechádzať po tej oblasti, aby to merali. Áno, a mali také topánky, ktoré mali také 10 cm podošvy a boli tam dovtedy, kým nezačali horieť. Oh. Takže to bolo veľmi akože nebezpečné merania. No ale keď robili rôzne videá neskôr, tak sa prišlo na to, že vlastne, keď tá sopka začala soptiť a narastala tá koncentrácia, tak početnosť tých bleskov, ktoré sa tam vytvárali, narastla o 3 rády. A v tom mojom zariadení sa deje to isté, len malom. Tie výboje. Lebo tie moje výboje sú ako mikroskopické blesky. Áno. A s rastúcou koncentráciou ich počet narastá. Teraz mi nedá neopýtať sa ťa na tvoju teóriu vzniku sveta, lebo si vyvratil tú teóriu, áno, života. Že môžeš k tomu povedať tvoju teóriu. Totiž to. Pred 4,2 miliardami rokov všetká atmosféra, ktorú sme mali, pochádzala jednak zo sopečných plynov, ale väčšina ľudí si myslí, že dusík vychádzal von ako amoniak alebo ako dusík. Ale v sopečných plynoch dusík čistý nie je. A nie je tam ani čistý amoniak. Vyskytuje sa tam radikál HN2. No a tento sa uvoľňoval do atmosféry. A samozrejme, tlak tej atmosféry bol 30 atmosfér približne. No a ak si odmyslím, že 10% boli rôzne znečisteniny a látky s nízkymi koncentráciami, tak tých 90% bolo rozdelené 50-50 vodná para CO2. Metánu tam bolo v zanedbateľnom množstve. No a prvé práce v tejto oblasti publikoval Stanley Miller v roku 1952 v časopise Science a jeho školiteľom bol Urey, držiteľ Nobelovej ceny za objavenie deutéria. No a lenže on pracoval v tzv. Silne redukčnej atmosfére a nevyužíval pulzný výboj, ale využíval oblúk. To znamená čo? Elektrický oblúk ako zvárací oblúk. Pri ňom je vysoká teplota a tie jeho plyny odtiaľ sa prebublávali cez vodu a vo vode sa rozpúšťali a tam vznikali aminokyseliny. No, až oveľa neskôr, dobrých 20 rokov,
začal uvažovať s tým, že vlastne tá prvotná atmosféra nemusela byť redukčná, ako on uvažoval. On neuvažoval, že uhlík je tam v podobe CO2. On uvažoval, že uhlík je tam v podobe metánu. To bola jeho teória. To boli vtedajšie vedomosti. Áno. Až neskôr sa ukázalo, že to tak nie je. A vlastne tá prvotná atmosféra vznikala teda zo sopečných plynov a dusík sa tam dostal vrásnením. To je inak veľmi kuriózne. Lebo pri vrásnení sa vlastne, alebo pri zraze kontinentov, tá teplota v tom mieste spoju narastie na veľmi vysoké hodnoty. No a pôvodne v zemskej kôre boli nitridy, boli oxidy a boli hydridy. A tie nitridy sa rozpadajú do teploty 500 stupňov. To znamená, pri tých tlakoch a vysokých teplotách vlastne sa rozkladali nitridy, dusík sa uvoľňoval do atmosféry a narastal. A keďže dusík je málo reaktívny a nereaguje skoro s ničím, tak vlastne jeho koncentrácia narastala až do dnešných hodnôt. To, že máme vo vzduchu kyslík, je tiež kuriózne, lebo kyslík je jediný molekulový plyn, ktorý je v tripletnom stave. Jediný. A teraz, aby sme si to tak ujasnili. Keď ja mám nejakú molekulu v tripletnom stave, to znamená, elektróny sú v nejakej vzdialenosti. Lenže všetky ostatné prvky, ktorými ten kyslík môže reagovať, sú v singletnom. A tie majú inú vzdialenosť. Uvediem taký príklad. Že povedzme, singletný stav znamená, že elektrón je vzdialený ako Zem od Slnka. No ale tripletný znamená, že elektrón je vzdialený ako Jupiter od Slnka. A Jupiter so Zemou nevedia interagovať, lebo sú od seba ďaleko. Ale to je jediný dôvod, prečo kyslík, hoci ho máme v atmosfére, nespáli všetko. Vďaka tomu. Vďaka tomu, že prírodne kyslík je v tripletnom stave. Áno, čiže ani nedochádza k tým. No a keď my napríklad si chceme zapáliť oheň a chceme využiť vlastne ten kyslík, tak ho musíme najprv prerobiť z tripletného na singletný. Aby nemohol horieť. No a to robíme práve tými trieskami. My vlastne nezapalujeme uhlík, my najprv prerábame kyslík. To je zaujímavé. Nad tým myslím, že sa nikto nezamýšľal vôbec na toto teóriu, to je zaujímavé. No, ale vrátim sa teda k vzniku života. Teraz najskôr, vzhľadom na to, že naša Zem po zrážke s iným objektom vo veľkosti Marsu zmenila sklon rotačnej osy voči rovine ekliptiky. To bolo kedy asi? To bolo okolo tých 4,2 miliardy rokov dozadu. No, tak vlastne sme mali póly, ktoré boli oveľa chladnejšie. No a v tých časoch ešte voda nebola skondenzovaná, ale keď sa schladila tá oblasť pólov, tak voda začala kondenzovať a potom konvekciou sa to ochladzovalo a narastalo množstvo tekutej vody. Keď bolo dosť tekutej vody a skondenzovala skoro polovica, tak sa to zrýchlovalo. No a keď už bola voda tekutá a vodných pár bolo len málo, tak sa začali v tej atmosfére uplatňovať vlastne čiastočne blesky. A teraz si predstavte, že vám blesk udre do vody, blízko pobrežia. Tak čo sa stane? Vzhľadom na to, že energia elektrónov toho blesku, ale aj ťažkých častíc je na úrovni 10 elektronvoltov, tak to prerazí všetku vodu, v nejakom kanáli ju vyparí, teraz kopu vody vytvorí expanznú vlnu, ktorá je ako tsunami a ide odtiaľ preč a ešte vysublimuje aj niečo zo dna. Áno, lebo dorazí až na dno. Áno. No a teraz veci, ktoré reagujú s tým vývojom, tak treba si uvedomiť, že vo vode je rozpustné CO2, dusík len veľmi málo, skoro nič. A nejaké množstvo kyslíka, ale pri tých teplotách tiež málo. To znamená, že z tej časti, ktorá sa vyparila a bola vo vode, vznikajú cukry. Lenže je tam vysoká teplota a glukóza pri vysokých teplotách je málo stabilná. Jediný stabilný cukor je ribóza a dezoxyribóza. Teraz dno tvoril apatit.
a apatít je vlastne fosfát. To znamená, funkčné skupiny PO4 sa odtiaľ vyparili a naviazali sa na tie ribózy. A obrovskou rýchlosťou sa rúčili von a vlastne difundovali na boky. Lenže v plyne už bol dusík. A vznikol tam aktivované CO2 a dusík, pričom vznikol chemickou reakciou NCO radikál. Čo to znamená? To znamená N dvojná väzba C, dvojná väzba O. A jedno voľné miesto. Tento dimerizoval alebo reagoval s ďalšími zložkami a tak vlastne vznikli takmer všetky aminokyseliny. Wow. No lenže, predstav si, že v tom kanáli je 10 elektronvoltov. 1 elektronvolt je 11 600 stupňov Celzia. To znamená, že pritom bol vysoký tlak, možno 300 atmosfér. A teraz všetko to, čo vzniklo, vrátane toho, čo vzniklo v tej vodnej časti, sa odtiaľ vzdialovalo vzduchom veľkou rýchlosťou. A keď to došlo do takej vzdialenosti, že už teplota bola teplota okolia a tlak už tam nebol veľký, tak to začalo padať do vody. Teraz ale tieto zložky vzájomne reagovali a vznikli pritom také, ja to volám protobunky. V podstate treba si uvedomiť, že plazmatická membrána je elektrická dvojvrstva, najznámejšia sú mydlové bubliny. No a teraz vlastne to uzavrelo veci, ktoré boli vnútri, vrátane vodnej pary. A keď to padlo do vody, tak okolo toho sa vytvoril náboj a rôzne látky sa dostávali von a dnu cez tú mycelu a naplňala sa tá mycela vodou a klesala ku dnu. No toto bola vlastne predchodca dnešných buniek. A tieto bunky mali vlastne membránu, mali čosi ako cytoplazmu, lebo z tých aminokyselín sa tam a proteínov sa tam veci rozpúšťali. No a ja som experimentálne takéto veci vyrábala v tom vertikálnom vývojovom zariadení. Áno, čiže výskum. A robila som analýzu a na rozdiel od Stanleyho Millera sa mi podarilo vyrobiť aj histidín a histónové kyseliny. Čiže navyše, okrem toho, čo malo. On nevedel vysvetliť DNA a RNA, pretože adenín, guanín, cytozín a tymín vznikajú z histónových kyselín. A v našom bunečnom jadre máme vlastne tekutinu, ktorá obsahuje histónové kyseliny a pri replikácii je to surovina, ktorú vlastne dodávame na to, aby mohlo vzniknúť ďalšie DNA pri kopírovaní. Áno, a pri jeho výskume On to nevedel. On to nevedel. A tebe sa to podarilo dokázať, že si to tam mala. Áno. Čiže máš teóriu aj vzniku tej DNA v podstate. Ja mám teóriu, v ktorej sa zaoberám aj jadrom. Áno, čiže bunky, základ tých predchodcov bunk tam vznikli. Akurát samozrejme, ja som zistila, že keď tie vzorky stoja rok a sú vystavené vodnej pare, tak sa zmení tá chaotická konfigurácia toho tzv. Proteinoidu na alfa-helix. A čo to znamená v praxi? Špirálovité usporiadanie. To má najnižšiu potenciálnu energiu. Áno, čiže v priebehu takého roka. Hej? Že no a ja som potom napísala Stanleymu Millerovi, že proste svoje výsledky som mu poslala a on mi na to poslal všetky jeho publikácie vrátane knihy, ktorú napísal. Oh, wow, to je milé. Takže ste spolu boli v kontakte. Áno, mám to odložené a som vlastne, on potom neskôr robil hromadu ďalších prác a na rozdiel od nás v zahraničí je to svojím spôsobom tak, že keď majú profesorov alebo proste pracovníkov, ktorých prínos k rozvoju tej príslušnej univerzity je dostatočne veľký, tak ich nevyhadzujú do penzie, ale nehajú ich tam pôsobiť. Aby pôsobili a spravili ešte dobré veci. Aby študentov takou intenzitou, ako vládzu, ale že oni sú schopní poskytovať vedomosti, kdežto my sa nemôžeme pozerať na ľudí paušálne. Áno, a u nás to je tak, že ako náhle dosiahneš ten dôchodkový vek, tak končíš. No, väčšinou ostávajú ľudia na dohodu, alebo ako emeritní. Ale čo je veľmi veľká škoda, pretože skúsenosti máš čo odovzdať ešte? No akurát nemáš možno tú vitalitu, ktorú majú mladí ľudia. Lenže mladí ľudia sú ešte na začiatku blbí.
Oni potrebujú, aby niekto viedol. Áno, vedenie mať. Ten, ktorý ich vedie, nemusí vybehnúť na kopec za 15 sekúnd. Samozrejme, stačí rozmýšľať. Ale stačí ich usmerňovať. Áno. A keď sa pozrieš na tú akademickú pôdu, pretože ty si pôsobila aj v zahraničí, aj v Spojených štátoch si bola. V Japonsku. Aj v Japonsku si bola. V Švédsku. Môžem sa ťa spýtať na to, keď to porovnáš, ako to na teba pôsobilo, to Japonsko, Švédsko, Spojené štáty, keď to porovnáš. Takto, keby som mala povedať, v Japonsku by som nechcela žiť. Nie? Nie. Totiž to. Japonci a Nemci majú čosi spoločné a to je... U nás pre špuračne sa hovorí parírovať. Inak povedané, že musia poslúchať a musia robiť všetko tak, ako im to prikážu. Áno. A my sme vlastne tento nemecký spôsob školstva prebrali. Rozumiem. Veľký rozdiel je napríklad vo francúzskom spôsobe školstva, kde oveľa väčší dôraz kladú na invenčnosť. Preto Japonci majú Monbusho štipendium, ktorým chytajú tie najväčšie talenty zo sveta a vytvárajú im podmienky, a najmä finančné a laboratórne podmienky, aby mohli u nich pracovať, lebo oni majú nízku invenciu, ale vysoký drive na cieľ. Áno, rozumiem. No a mne toto by nevyhovovalo. Áno. A keď to porovnáš s tým Švédskom? Vo Švédsko je na tom podstatne lepšie ako u nás, pretože materiálne zabezpečenie laboratórií je mnohonásobne lepšie. Áno, neporovnateľné. To sa nedá zrovnať. Čiže tá podpora toho výskumu... U nás vlastne od roku 1990 do marca 2002 bola taká situácia, že fakulty mali právnu subjektivitu. Čo je dobré. Potom im zobrali. A teraz právnu subjektivitu má len univerzita. V praxi to znamená to, že povedzme, chceš kúpiť nejaký prístroj, presne vieš aký. Áno. Teraz ten prístroj ti bude vyberať úradník na rektoráte, ktorý nevie ani čo má. Ktorý osloví najprv všetky fakulty, teraz zozbiera to, čo oni chcú a konečný výber môže byť taký, že ti to vôbec nevyhovuje. Ale zaplatí sa to z tvojho grantu. To nie je moc fér tým pádom, lebo nemôžeš... No, kým boli totiž to iba fakulty, tak mnoho vecí sa dalo kupovať tzv. Podlimitným obstarávaním. Že ty si urobil 3 ponuky. Áno. A kúpil si to. Áno. A mal si to, čo potrebuješ na ten výskum. A mal si výskum. presne to, čo potrebuješ. Áno. Takže osobne si myslím, že výberové konania pre účely vedeckého výskumu sú totálne kontraproduktívne. Áno. Na navyše investície sa posledný krát dali kúpiť v roku 2004. 2004? Odtedy sa nič? Odtedy všetky granty sú na materiály, služby a personálne náklady a služobné cesty samozrejme, ale nedajú sa kúpať investície. My sme to dlhé roky obchádzali tak, že sme na to využívali odpisy. No, lebo odpisy sú peniaze, ktoré nie sú nejaké, nie sú v žiadnej kolónke. Áno. Tým pádom sa dajú kúpiť aj na investície. Áno. No a od 1. januára tohto roku sa zakázali už aj odpisy. Čiže už ani cez odpisy sa to nedá. Nie. Ale Slovensko tým pádom nemá podporu v tom vývoji, vo vede. No ale rozumieš, keď pre posledný krát bolo v 2004 a dneska máme pomaly o 20 rokov viacej, to znamená prístroje sú vlastne zastaralé v podstate. Lenže dali sa kúpiť prístroje, ale iba v rámci takých veľkých projektov. Áno. Ktoré mali aj stavebnú časť, lebo stavebná časť sa považuje za investíciu. Lenže to má tiež háčik. Ten háčik spočíva v tom, že ty podpíšeš zmluvu s niekým a medzičasom narastie cena stavebných nákladov. Áno. Tak čo urobíš? No jediné peniaze, ktoré môžeš zoškrtať, sú peniaze na prístroje. Áno. Čiže zasa nemáš prístroje, nemáš... No áno, máš prístroje, ale oveľa menej, ako si pôvodne plánoval. Áno. Dobre, ale teraz veda na Slovensku. Ty, keď chceš študentov niečo naučiť, chceš spraviť s nimi nejaký väčší výskum. V podstate jedinú šancu majú naši ľudia v tom, že tí študenti na základe nejakých medzinárodných dohôd niečo merajú v zahraničí. Lenže to automaticky znamená, že domáca vysoká škola sa nevyvíja. Áno. A ja keď začnú rozprávať o tom, ako sú učitelia sprostí,
A ako treba reformovať školstvo, tak sa mi vzbúri, že zamestnaná na fakulte som od roku 1981. Teda celkom slušný počet rokov. Áno. Zažila som 29 reforiem. 29 reforiem za celé to obdobie. Áno. A k čomu prišli? Môjho vysokoškolského štúdia. A za celé to obdobie iba 2 z nich boli také, ktoré predstavovali v nejakej malej časti prínos. A to boli aké, keď si to pamätáš, keď môžeš spomenúť? No, úplne prvá po nežnej revolúcii umožňovala, že peniaze sa nedelili do koloniek. Proste peniaze boli peniaze. Áno, a využitie bolo možné. Využitie bolo podľa uvaženia zodpovedného riešiteľa. Čo je najlepšie, lebo v tým pádom... Jasné, že to je najlepšie. Tak som ja mala slovensko-americký projekt, kde som spolupracovala s univerzitou v Minneapolis. No a v rámci toho projektu som nejaké veci mohla vybudovať podľa vlastného uvaženia. Výborné, lebo máš progres, vieš sa pohnúť. Potom urobili tu také, teraz už je to nejaké 5 alebo 6 ciferné číslo a je to celá knižočka, kde každé hovienko má číslo. Pomaly už výberom, už nemôže ani na drobný nákup kupovať. Áno, a potom ľudia nadávajú na učiteľov, že učitelia ako sú keby neschopní. učitelia boli tí zlí. Áno, a pritom tá reforma tebe ako pedagógovi nedovoluje, Teraz, aby si sa ale pohla. tí učitelia chudáci, okrem toho, že povedzme učia, povedzme na vysokej škole, robia výskum, Áno, tak ten výskum vlastne robia iba preto, že sú fanatici. áno, a zo svojho veľakrát. Mnohokrát financujú zo Áno. svojho. Napríklad, ja som odviedla 72 diplomových prác a 14 doktorantov. Pritom asi 55 z nich meralo na aparatúre, ktoré som postavila z nejakých 30 hospodárskych zmluv, Áno. kde ten zisk som vždy nevyplatila si ako odmenu, ale použila som ho na nákup rôznych častí a tak som budovala aparatúru. Čiže si jeden z tých fanatikov, áno? Som jeden z tých fanatikov. No a v podstate vlastne som v škole umožnila, aby študenti merali na mojom súkromnom zariadení. Áno, aby si dosiahla výsledok, aby si ich niečo naučila. Inak nemala si možnosť inú. Lebo by ste nemali na čom v teoretickej rovine. No a sa podľa mňa potýka veľmi veľa ľudí vo vede. No a pokiaľ budeme posudzovať to čiste administratívne, ako sa to v súčasnosti robí, tak hrozí úpadok. Nebudeme robiť vlastnú vedu. Áno, čo už teraz je náročné, keď si tak zoberieš, no, čo sa aj teraz nevieš pohnúť. Samozrejme, firmy tieto hrozné obmedzenia nemajú. Lebo keď sa firma uchádza o taký istý grant ako škola, áno, tak firma tie prostriedky môže čerpať podľa vlastného uvaženia. Áno, ale škola nie. Ale škola nie. Pritom na škole sú koncentrované vlastne tie kapacity tých vedcov. Áno. A toto by trebalo riešiť podľa mňa, lebo ak má prísť reforma, tak sú to veci, ktoré z môjho pohľadu odbornosť. Treba sa radiť s ľuďmi ako si ty, ako sú kolegovia tvoji, pretože vy viete, s čím sa potýkate, vy viete, aké máte problémy, vy viete, s čím zápasíte a vy viete, kde chcete dosiahnuť progres. Ale to vedia aj tí úradníci na ministerstve. Vedia aj tak? No samozrejme, že vedia. A napriek tomu Napriek tomu, povedzme, v dnešných časoch 30% pracovného času zabere vedcovi úradničenie. Áno. Inak všade. A s tým sa stretávam. Ale napríklad, keď som bola v Spojených štátoch, tam to mali úplne inak. Ako to fungovalo v Spojených štátoch? Tam vedec administratívu robiť nemusel. Vôbec. Vôbec, hej? Navyše mali sekretariáty urobené inak. U nás v podstate každá katedra má vlastnú sekretárku. Jednu, niekedy 2. Áno. Dekanát má sekretárky. Oni to mali urobené tak, že na tom poschodí bol jeden sekretariát, v ktorom bolo x sekretárov. Keď si tam prišiel, tak sa nikdy nestalo, že by tam nikto nebol. A hneď to vedeli promptne vybaviť. Mailom si im poslal, čo potrebuješ a doniesli ti veci hotové. Úžasné. Čiže flexibilita. My napríklad máme oddelenie CPP, to je akože Centrum pre podporu s praxou. Oni by mali nám pomáhať pri grantoch a takých veciach, ale oni vlastne robia iba to, že kontrolujú peniaze, kontrolujú podpisy, treba im všetko odovzdať a to je všetko.
Áno, čiže oni sú len taký kontrolný orgán toho, či si dobre spravila, a keď ti to vrátia naspäť. Čiže netvoria tú úlohu toho, že ti má pomôcť. Ničím ti nepomôžu. Naopak, asi byrokraticky ti vrátia veci, že máš ešte opraviť. Čo je naozaj náročné. No, vieš, čím som staršia, tým viacej sa na to školstvo pozerám skepticky. Áno, rozumiem. Vieš, že to vzdelávanie je možné robiť aj na inej úrovni vyššej? No ja som v podstate dopadla tak, že pred zhruba 5 rokmi som si založila firmu a teraz keď 70-ke budem na škole končiť a budem len učiť, vieš, ale to je tiež také kuriózne. Lebo keď učíš na dohodu, môžeš mať maximálne 50% úväzok. Áno. Ja reálne mám dohromady 14 hodín prednášok týždenne, rozdelené viacej je v zimnom semestri a menej je v letnom semestri. Čo v súčte je viacej ako 50% a významne viacej. Áno. To znamená, asi ten zvyšok bude musieť učiť zadarmo. Áno. Lebo ono sa to povie, že na prednášku máš pripísaného niekoho mladšieho, kto postupne prebere tú prednášku. A ako to je v praxi? V praxi to vyzerá tak, že v minulom semestri jeden z tých študentov, teda z tých budúcich prednášajúcich, sa rozhodol, že bude participovať. 13 hodín je semestre, týždňov. No a on 1 dvojhodinovku prednášal. 1 dvojhodinovku? Áno. Z tých všetkých prednášal. Tento semester to isté. 1 dvojhodinovku z obnoviteľných zdrojov energie odprednášal môj kolega. A zvyšok ja. Lenže to je v poriadku, pretože vieš, pripraviť si prednášku, to trvá niekedy aj 5 rokov. Áno. Aby bola kvalitná, aby... Aj keď by ju prebrali jednak jednej z tých prezentácií, aj tak to musia nejako upraviť, adaptovať na to, čo oni akože sú schopní najlepšie podať. Lebo ty síce máš prezentáciu, ale reálne k tomu musíš hovoriť aj z pamäti. Áno, áno. A sú skúsenosti, hej? Ktoré máš. Ak ich reálne nemáš, alebo tú tak teóriu nemáš. Tak to ide ťažko. Áno. A potom nemáš čo odovzdať v podstate v takej miere kvalitnej, ako by bolo možné. Ešte šťastie, že ja som celkom vitálna zatiaľ. Áno, to sa veľmi teším. A Marcelka, ešte sa chcem spýtať, keď sme boli aj na návšteve s doktorom Bremlim, vtedy pri tebe v laboratóriu, mňa očarilo veľmi aj tá energetická úspora, lebo ty si robila testovanie aj na tej energie a tú ružicu. Momentálne to vyzerá so spotrebou takého totižto. Treba si uvedomiť jednu vec. Ak sa niečo má presadiť do priemyslu, tak energetické nároky toho procesu musia byť, nazvem to, akceptovateľné pre tých ľudí, ktorí to budú používať. No a aby som znížila tú energetickú náročnosť, tak som začala robiť systém, ktorý obsahuje 3 rozličné zariadenia. To moje pôvodné zariadenie malo účinnosť na CO2 65%. Lenže ja som to doplnila o zariadenie, kde výboj horí nad hladinou kvapaliny, teda vody v podstate, s tým, že mi vznikla z plynu, nazvem to špinavá voda. Áno. A tá špinavá voda išla do elektrolýzneho zariadenia a ten zvyšný plyn išiel do vertikálneho výbojového zariadenia. To znamená, mám 3 zariadenia. A tým pádom dokážeme mať celkovú účinnosť 100%. Áno, čiže ty oddelíš tie aj skupenstva plyny. Áno, s každým pracujem zvlášť. Áno, a uplatnenia vieš ich využiť. A vznikajú rôzne produkty. Áno. V tom vertikálnom výbojovom zariadení vznikajú proteinoidy, čo sú vlastne tie protobunky. Povedzme si úprimne, v minulosti tiež vznikali tieto protobunky, z nich tie, čo nežili a nestali sa živými, z toho vzniká ropa. Takže takto to je. Z tých neživých máme ropu a z tých živých máme ropu a z tých živých máme život. Krásne. Takže to je v tom vertikálnom výbojovom zariadení. To horizontálne výbojové zariadenie nad hladinou kvapaliny, to vlastne rozdelí plyn, ktorý čiastočne vyčistí a vznikne voda. A teraz to, čo prejde do elektrolýzneho zariadenia, tak tam vznikajú produkty, ktoré sú blízke Fischer-Tropschovej syntéze, akurát v špinavých plynoch, vrátane CO2. Takže vznikajú tam vosky a uhlovodíky. A teraz, keď sa môžem spýtať na vedľajšie produkty,
Kde by sme vedeli mať v praxi využitie tohto zariadenia? Bolo by možné... Takto môjim cieľom je mať zariadenie, modulárne zariadenie na 10 000 m3 za hodinu. Exhalátor. Áno. S tým, to je že medistúpenie je 1000. No a toto modulárne, čo má 10 000, povedzme, že mám 100 MW elektrárensky blok. Áno. A ten má napríklad 1 600 000 m3 za hodinu. To znamená, keď sa aplikuje 160 modulov, áno, tak mám vlastne vyriešené za hodinu. Za hodinu. Áno, za hodinu. No ale a čo modulárne bude systémy výstupom? majú veľkú výhodu. Aké? Lebo ja to poviem proste, keď sa jeden posere, zvyšných ešte budú fungovať. Áno, áno. Čiže jeden vypadne, ale ostatní budú fungovať. Navyše, keď sa robí vlastne oprava alebo revízie nejaké 2 týždne v lete, áno, tak sa to môže... Predtým sa to robilo tak, že sa všetko odstavilo a všetko sa čistilo. Áno, tak sa bude postupne. Teraz sa to môže postupne. Áno, čiže ostatné môžu fungovať. V praxi to bude znamenať, že možno účinnosť nebude 100%, ale bude povedzme 95%. Áno, áno. Ale vlastne nebude sa musieť odstaviť vôbec. Áno. A to využitie sa spýtam, bolo by možné využiť to zariadenie napríklad do tunelov, komínov, takto. do továrny? Čo sa týka tunelov, tým som sa zaoberala v minulosti, keď v Prahe stávali na Bulovke tunel. Áno. A to stával Metrostav, oni ma vtedy oslovili, lenže vtedy to bolo 1988. Áno. Vtedy som ešte nebola tak ďaleko ako teraz. Áno. V praxi by to znamenalo, že museli by byť odsávacie zariadenia v tuneli, ktoré by neboli hore ako sú teraz, áno, ale boli by na zemi, lebo CO2 sa nachádza vo výške od 0 do 60 cm. Áno, čiže by museli byť umiestnené tak ako na zemi. Áno. Lebo CO2 je najťažšou zložkou, takže to nebude stúpať hore. Áno. Tie horné sú iba pre prípad požiaru a odsávanie. Áno. Ale toto by muselo mať odsávanie dole. No a každý vlastne tunel je urobený tak, že nad tým tunelom v nejakej výške je vlastne komín, ktorým odchádzajú plyny. Áno. A to by sa muselo tam by sa to umiestnilo. Tam by sa to umiestnilo. Tým pádom by von z komínov už to CO2 ani ja som robila taký výpočet pre Sitinu. Áno, a aký je výpočet? Chcem sa spýtať čísla. Vedela by som to postaviť. Výborne pre Sitinu. Dobre, ak použijeme toto zariadenie, ktoré si vymyslela... No, na Sitine by som 5 modulov musela mať. To som sa chcela spýtať, že boli by rozmiestnené, hej? Že tých nemuseli by byť rozmiestnené, lebo to odsávanie je urobené centralizované. Áno, ale 5 modulov by bolo na tých 10 000, hej? Že jeden by mal na tých 10 000. No ale zaujímavé by to bolo povedzme pre výrobu cementu, lebo málo kto si uvedomuje, že výroba cementu je najhoršia vec z exhalátov, ktorú máme. Zo všetkých. Zo všetkých. Z pohľadu CO2. Áno. Lebo mám tam nejakú surovinu, ktorá mi zohreje na 1550 stupňov, ten môj reaktor. No a potom tam pridávam vápenec, čo je CaCO3, ktoré sa rozpadne na CaO a CO2. A v súčte CO2 zo spalín a CO2 zo surovín je 42%. Čo je veľmi vysoké. To nemá žiaden iný. Potom je výroba železa. Čiže tam by sa to dalo uplatniť? Tam je 40% a všetky ostatné sú nižšie. Opäť vysoké. A ešte mám otázočku. Na zariadenie, ak použijeme zariadenie napríklad v tej cementárni, aký je výstup z toho zariadenia, ak nasaje tú CO2, čo ide vonku z toho zariadenia? No to som už spomínala, že v tom zariadení elektrolízneho typu budú vosky. Áno. A uhlovodíky typu napríklad motorová nafta. Ako produktov. Áno. A tie ostatné zložky tých exhalátov vytvoria vlastne nejaké soly, ktoré v tom zariadení sedimentujú. Tie vosky a uhlovodíky sú ľahšie ako voda, takže sú v hornej časti. Ten ostatný odpad je v dolnej časti a medzi tým je voda. Áno, čiže po tej sedimentácii potom sa pravidelne budú odoberať a je možné ďalšie využitie. Áno. Čiže ako hnojivo, alebo ako nie, vosky sú na uskladnenie tepla. Čiže tam by sa to dalo využiť na uskladňovanie. A uhlovodíky sú palivo do aut. Áno. Alebo do nejakých iných. Čiže máme druhotné využitie možné. Áno, to je vlastne to e-palivo. Áno. Čiže máme vytvorené e-palivo vďaka tomu, že sme absorbovali CO2. No a v tom výbojovom zariadení vertikálnom tam vznikajú proteinoidy a tie protobunky
a tie sa dajú využiť ako napríklad žrádlo pre hydinu. Výborne. Alebo sa to dá pridávať do pôdy na zlepšenie úrodnosti pôdy. Áno, to som myslela, čiže ako také biohnojivo by to mohlo byť. Biohnojivo. Čiže dosiahli by sme biomasu aj pre vozidlá? Lebo mohli by sme vlastne kombinovať pyrolízny uhlíkový zvyšok, potom produkt vertikálneho výbojového zariadenia a vermikompost. Výborné. A to keď sa zmieša, tak vznikne hmota, ktorá z hľadiska výživnosti je mimoriadne zaujímavá. Áno, čo je nevyhnutnosť v podstate dnes. Hej, no, treba si uvedomiť dve veci. Poprvé, napríklad kompostovanie klasické, keď zoberiem tónu biomasy a budem ju kompostovať, tak mi vznikne 520 kg CO2 a 230 kg metánu. Áno. A zvyšok. Zvyšok je vlastne kompost. No, lenže metán má globálny skleníkový koeficient 21. A keď ja učím tzv. CO2 efektívne, to znamená, že 520 krát 1 plus 230 krát 21. Súčte 4,6 tony. To znamená, z jednej tóny biomasy vzniknú 4,6 tony skleníkotvorných plynov. Áno, prepočítaných na CO2 efektívne. Takže preferovať kompostovanie je fajn z pohľadu odpadov, ale je zlé z pohľadu globálneho oteplovania. Áno, a na to sa treba pozerať, takto treba rozlišovať tieto veci. Treba komplexne. Lenže, keď sa robí tzv. Vermikompostovanie, inak povedané, keď sa potrava rozkladá v brúšku dažďoviek, alebo v čreve dažďoviek, čo je ideálne asi v tomto prípade, čo nevzniká CO2 a nevzniká metán. Vznikajú huminové kyseliny. Čiže aj metán ešte znížime. Vďaka dažďovkám. To je výborné. Ja napríklad na balkóne mám dažďovkový kompost, takými krásnymi veľkými dažďovkami. A tento rok prvý raz sa mi podarilo dosiahnuť stav, že mi nezmrzli. Výborne. Čiže aj prežili tú zimu a dokážu absorbovať vlastne... No lenže dažďovka pracuje 24 hodín denne. Áno, 24? Áno, ona nespí. Nespia dažďovky. A využite teraz v praxi, keby sme tie dažďovky mohli by byť farmy, kde by tá dažďovka... Do roku 1991 bol obrovský boom kalifornských dažďoviek. Strašne veľa ľudí kupovalo kalifornské dažďovky. Oni sa totiž to množia tak, že raz za 3 mesiace majú 12 mladých. Mm-hmm. A oni sú hermafrodity, vzniknú kokony. Tie kokony, keď z toho vyleze dažďovka, tak je priesvitná a má asi 3 mm. A potom postupne narastie. Áno. No. Ale tým pádom, keby aj tie chov tých dažďoviek samotných... Lenže potom zistili, že to nemajú komu predávať. Aha, tak to začali to... Takže tie dažďovky sa dosť množia, tak najprv ich predávali rybárom. Áno. No lenže dažďovka je vynikajúce žrádlo pre sliepky. Áno, pre sliepky by bolo využitie. A bolo by to bio, znižovanie metánu. Áno. Čiže vy už tie proteínu dosť by mali a to mäso by bolo iné. Ja som dažďovky ešte v jednom kurióznom. Čistila som exhaláty z chovu sliepok. Uh-huh. Lebo keď sa chovajú sliepky, tak oni vlastne po tom truse skáču. Áno. Pritom sa uvoľňuje amoniak a CO2. A keď amoniak presiahne určitú koncentráciu, tak tie sliepky sa zbláznia a dobodajú si hrudník. Ale kvôli tomu. Áno, potom ich dajú vlastne, potom s nimi robia kadečo. Predávajú také tie malé, čo vyzerajú ako holub. Áno. No, to bola, kedy predávali a teraz z toho robia paštety. Ale to zbláznenie sa dochádza amoniakom, hej? Áno. Rozumiem. Ale tým pádom by sa to dalo celé ekologicky vyriešiť, keby bolo aj vhodné ako žradlo. Vypestujú sa dažďovky. Boli by vo voľnom výbehu. Žradlo by mali biodažďovky. Zároveň by bolo mäso. Dažďovka je ešte zaujímavá. Inak, dažďovka má rebríčkovú nervovú sústavu a je to posledný tvor, u ktorého sa nevyskytujú priony. To znamená, keď dáš dažďovkám zožrať kravu, ktorá má BZ, teda chorobu šialených kráv, tak dažďovky ju nebudú mať. Nebudú? Nie. To je úžasné. Čiže zase ekosystéme... že vlastne ty nemusíš spáliť kravu, ktorá je infikovaná, dáš ju zožrať dažďovkám, dažďovka je zdravá. Áno, dažďovka ju zožerie. A potom ju môžeš dať zožrať sliepkam tie dažďovky.
A nič im nebude. A nič im nebude. To je krásny ekosystém fungovania. Lenže vieš... Lenže na to zase potrebujeme vedu. Vráťme sa k tomu, Áno. že zase je to iba o tom, že nevedomosť No ja som spôsobuje... kafilérii senci čistia exhaláty z kafilérie. Vieš, ak to príšerne smrdí? Neviem si ani predstaviť. Navyše to obsahuje také látky, ktoré zvyšujú krvácivosť a človek, ja som napríklad mala furt modriny, keď som tam chodila merať. Pretože tým, že ty to dýcháš, všetko vdychuješ, tak sa ti to dostane do tela. Ja som im tedy navrhovala, že vlastne by mohli tou mesokostnou múčkou, to bolo akurát dobre, keď sa zakázala, práve kvôli chorobe šialených kráv, dneska sa to dáva žerať mačkám a psom v tých granuliach. Áno, do granul sa to dáva. Mhm. A oni to bez problémov... sa toho robili aj párky. Ale. Áno. Ale nie pre ľudí. Pre ľudí. Pre ľudí. Na živočíšny tuk, ktorý sa z toho uvoľnil, ten sa používal na krémy. No nech sa páči. A to mám z prvej ruky. Viem, komu to predávali. Ale kafetéria je posledná v Žiline. Na Slovensku nemáme inú, myslím, Nie, zvieráciu. máme Je posledná. Nitra ešte je posledná? Nitre máme, ale obidvoje je na kadaveri. Áno. Vieš, čo sú kadavery? Neviem, čo sú. No ale viem, lebo my keď napríklad niekto zrazí nejaké zviera tak sa tam, na ceste, tak to potom ide do tej kafilérie. Áno, viem. No tá, čo bola v Senci, tam vlastne protestovali ľudia, lebo fúkal vietor na mesto. Takmer stále. Áno. No preto som ja robila to čistenie, som im aj navrhovala, že čo by mali urobiť. Neurobili. Inak my sme v tej zoo mávali, že nám volávali každý deň, že keď zdochla nejaká kráva, kôň, len prijať to a spraviť opatrenia, keď nevieš, čo dáš šelmám napríklad zožrať, tak viem, že potom sa to posielalo, že radšej sme to nechali, nech to odíde, ako mať zadarmo mäso a nevieš, aký následok toho bude. Ale tie dažďovky, to sa mi veľmi páči, lebo tým pádom by bol naozaj ten ekosystém vytvorený, dokonalý ekosystém. Inak, ako sa dajú čistiť ešte exhaláty hovacké lacno? Ako? No, keď sa zoberú šupy a kôstky, polisovanie hrozna. Áno. A tie umiestníš a cez to budeš prebublávať exhaláty, tak ich to vyčistí. Wow. To je najlacnejší spôsob. Áno. A ideálne je to miešať s kôrou, lebo to nakoniec kompostuje. Potom je to kôrovo-hroznový filter. To Nemci mali patentované. Úžasné. A inak, keď sme sa rozprávali o tej energii, o tých batériách, ty si navrhovala aj tie možnosť uskladnenia toho tepla na tých 10 mesiacov. Bolo by to... Teraz už žijem na celý rok. Áno, na celý rok by sa to dalo. Keď sa neviem, či môžeme vyzradiť, či to je know-how, či môžeme hovoriť... Kľudne môžeme vyzradiť, lebo v mojom veku už investovať peniaze do patentovania neplánujem. Áno. Čiže lebo ich potrebujem na iné účely. Áno, zachránime svet teraz CO2, ale spýtam sa na ten parafín, lebo mňa to veľmi očarilo. Existujú 3 spôsoby, ako uskladňujem teplo. Povedzme, že mám nejaký zdroj tepla, to môžu byť vákuové slnečné kolektory, ale môže to byť aj nejaký kotol, kde odpadné teplo budem brať. Teraz väčšinou to odpadné teplo budem mať v podobe ohriatej kvapaliny. Lebo aj keď použijem vlastne tepelné čerpadlá, napríklad vzduch, voda, tak finálne budem mať teplú vodu. No a teraz tú teplú vodu môžem dať do vodného uskladňovača, kde mi vydrží 24 hodín. Lebo v podstate to je vlastne aj čo máme kúrenie, tak tam máme nejaký povedzme 600-litrový uskladňovací systém, kde je voda. No, to je tzv. Citeľné teplo. Áno. No. Potom druhá možnosť je využitie skupenského tepla, topenia nejakých médií. No, skupenské teplo všetci poznajú, keď sa hasí vápno, tak tam je 950 stupňové teplo, ktoré väčšinou sa to vo vápenej jame robí. Áno. To sa nejako nevyužíva. Jedine, kde sa takéto teplo využíva, je v moderných cementárniach, ktoré majú taký špeciálny šnek, čo sa volá, že hot disk. To je keramický materiál, Nemci to patentovali, u nás to je v Rohožníku, kde sa vlastne tá keramika pri tom procese ohreje a ostane ohriatá non-stop.
Aha, A je ohriatá asi na 600 stupňov. A udržiava si tých 600. Udržiava si tých 600 stupňov. To znamená, ten zdroj tepla vlastne potrebuje vykryť iba rozdiel 600 až tých, povedzme, 1100 stupňov, ktorý je treba na to, aby vznikol cement. Áno, super. Čiže oni tých 600 stupňov si dosiahnu týmto udržiavaním a už urobia len ten zvyšok. No, my máme 4 cementárne, ale hot disk majú iba v Rohožníku. Aj to iba preto, že je to zahraničný vlastník. Áno, a zvyšné si musia vyrobiť celú tú, čiže musia všetko vyrobiť, celú tú teplotu. Čiže nemajú tu udržiavaný tých 600. No. Ale napríklad pre účely rodinných domov je vhodný médium parafín. Parafín vlastne v intervale od 52 do 60 stupňov, teda ten parafín, ktorý sa najčastejšie používa, sa dokáže roztopiť. Áno. A keď mám tú nádrž izolovanú, tak v roztopenom stave ju viem udržať zhruba tých 10 mesiacov. To je úžasné. To znamená v praxi, že ak máme rodinný dom, že povedzme mám niekoľko výmenníkov tepla, ktorým teplo privádzam, a jeden výmenník tepla, ktorý mi to teplo odvádza, a to buď do kúrenia, alebo do tej vody na umývanie rúk. Áno. Čiže využijem zase ekologicky celé Lenže to množstvo tepla, ktoré viem uložiť v tom parafíne, je približne 5 až 6 krát väčšie ako vo vode. Áno. Lenže na celoročnú aplikáciu je to málo. Lebo zhruba 5 až 6 týždňov treba niečím prikurovať. Napríklad krbom. Áno. V zime. Ešte sa môžem spýtať k tomu parafínu. Hovoríme na rodinný dom o akom množstve? O 1 tone? Alebo koľko toho parafínu musí, aby to udržalo? Ja som mala vlastne 3 uskladňovače. Jeden mal 670 kg, druhý mal 1,3 tony a jeden mal 1,6 tony. A ten 1,3 tony stačí na rodinný dom. Stačilo by to? 1,3. Lenže treba aj ten vodný mať väčší. Pokiaľ chceme nie len teplú užitkovú vodu, ale chceme napríklad podlahové kúrenie alebo radiátory. Áno, čiže v tom prípade by išlo väčšie nádrže. Ja som mala kubík. Áno. A vykrylo ti to na celý ten skleník? Áno. Áno, že stačilo to. Môj skleník mal veľkosť rodinného domu. So zlou tepelnou izoláciou. Wow. A môžeš prezradiť náklady? Lebo to je veľmi zaujímavé číslo. Tona parafínu bola kedy stála 1300 €. Teraz neviem, ale určite to bude viac, typujem 1800. Áno, tá investícia. A na koľko to vydrží ten parafín? Navždy. Čiže je... Ten, keď sa raz tam namontuje, tak už je tam na furt. Áno, čiže to je jednorazová investícia. To je vstupná investícia. Áno. Čo nie je tak plus veľa. treba výmenníky tepla, medené, ale medené trúbky sa dajú urobiť za takých 500-600 €. Plus treba nádobu, povedzme z polypropylénu a nejakú izoláciu z Novasilu. No a samozrejme všelijaké možné snímače a regulácie, prietokomery a takéto veci. Áno, čiže tá investícia do tých 3000 by vyšla? Nie. Keď chceš mať všetko pre rodinný dom, tak to vyjde takých 8 až 10 tisíc. 8 až 10, nie? Ale životnosť je 30 a viac rokov. Áno? Aj tých medených, hej? Trúbiek všetkého. Samozrejme, im sa nemá čo stať. Nič sa im nestane. Maximálne, čo sa môže stať, že nejaké hovedo niekde niečo rozbije. Áno, niekto ukradneme, nie trúbky. Alebo ukradne, ako mi ukradli 3 výmenníky zo skleníka. Áno, to nie je smiešné, ale na to narážam, že tá krádež je potom možná. Ale je to výborné, lebo na 30 rokov s takouto investíciou. No v podstate, keď človek v produktívnom veku si toto vybuduje, tak na penziu nemusí platiť náklady za kúrenie a teplú. Áno, lebo koľko ťa vyšlo v tom skleníku rok tých nákladov? No nič. Lebo čerpadlo, ktoré som tam mala, malo 100 W. Áno. A to bolo všetko, lebo si to samozrejme nejaká expandná nádrž, proste dá sa to vybudovať. Alebo tých 5-6 týždňov, čo si spomínala, že treba možno tým krbom, vykúriť, to sa ešte aby som vykryla toto a súčasne dokázala zabezpečiť väčšie množstvo tepla, tak som sa začala zaoberať tzv. Termochemickým uskladňovaním tepla. To je to tretie. Tuto sa dá najviacej tepla uložiť. Problém je, že to teplo sa v podstate uvoľňuje viac menej naraz. Áno. A dosť veľa.
To znamená, že človek musí buď to rozdeliť na mnoho segmentov a vždy aplikovať len jeden segment, to je jedna z možností, alebo to vykombinuje s tým, čo majú fázový prechod. Anglicky sa to označuje PCM, Phase Change Material. No a toto je termochemický, to je TCM. Áno. A citeľné je CT. Aha, skratky máme. Áno. No ale aby som to tak objasnila, že o čo ide. Každý z nás pozná modrú skalicu. Áno. Modrá skalica je CuSO4x7H2O a má modré kryštály. Teraz ja keď dám teplo z externého zdroja, napríklad zo slnečných kolektorov, a budem tú modrú skalicu ohrievať, tak pri teplote okolo 55 stupňov postupne začne sa dehydrovať. Takže z CuSO4x7H2O ostane CuSO4x1H2O. Lebo tá posledná nemôže odísť, inak by neboli kryštály. A toto sú malé biele kryštálky podobné bielemu piesku. Áno. Tú vodnú páru musím odtiaľ odčerpať nejakou rotačnou vývevou. A nepotrebuje to ďalšie tepelné izolácie, nič. Čiže nám stačí len na paru mať niečo, aby to ale odčerpá sa tá para a udrží sa to vákuum. Teraz má to nejaké nedostatky, ktorým sa nebudem teraz vyjadrovať. Áno. To sú technické problémy. A potom, keď chcem to teplo získať späť, tak tam iba dám vodnú páru. Čiže a teplo sa uvoľní, vzniknú modré kryštály a uvoľní sa teplo. Áno, a hovoríme o akom časovom horizonte toho? To môže desiatky rokov byť aktivované. Desiatky rokov tiež? Bez problémov. A vieme spraviť kombináciu týchto všetkých troch? Vieme spraviť kombináciu, tak to rozhodne musí tam byť to citeľné teplo, lebo nejako to musíme dostať do toho domu. Áno. Pokiaľ ide o väčšie objekty, tak dominovať by malo termochemické uskladnenie a vlastne to skupenské teplo by bolo len na prechod. Áno. Aby sa to dalo rovnomernejšie Čiže tú kombináciu by si odporúčala asi aj pri tých domoch, že kombináciu tých všetkých troch, o ktorých sme hovorili. No a tým pádom už nebude treba žiadne palivo. Áno. A máš ekologicky spracovať celý dom a hlavne úspora na finančnej stránke, lebo ma to nestojí nič okrem tej investície, ktorú som vložila. No, čo je tam ten technický problém je, že niekedy sa po tom zavodnení a odovzdaní tepla tie kryštály nebudú malé, ale stanú sa väčšie. Áno, ale dá sa potom a to je pri opakovaných cykloch problém, lebo majú menšiu plochu a tým pádom menší kontakt s okolím. Áno, čiže bude sa znižovať v podstate. Ale existuje technické riešenie, ako tento problém odstrániť. Áno, len to robíte nejak pravidelne potom. Tie kryštály rozbíjať na tie menšie naspäť. Napríklad ultrazvuk. Áno. Veď ultrazvukom si rozbijame aj kamene zubné. Áno, čiže vieme to stále sa vrátiť k tomu, rozbiť ich a zase vrátiť do toho skupenstva, hej, kryštalického, ako to bolo predtým. Chcela by som sa ešte spýtať tie elektromobily, lebo my sme už diskusie nejaké mali o tom. Ja milujem tie 3-litrové, mám rada zvuk motorov, ja mám rada auta, takže mňa zabíjajú tie ja keď som všetky moje pokusy prvé začala s autami a minimálne 30 rokov som sa zaoberala s autami a vlastne ešte aj teraz. Ty máš rada tiež zvuk toho motora, že? Ja viem na aute opraviť asi všetko. Ale teraz už v mojom veku to nerobím, lebo mám výborného mechanika, ktorý opraví všetko. Ale keď som mala ociť, tak som bola odkazaná na to, že som sa musela naučiť. Opraviť si to všetko sama. A čo hovoríš, aký vzťah máš ty k tým elektromobilom? Ja by som to začala, nie že iba elektromobily, ale by som povedala všetky možnosti. Áno. Takže čo máme momentálne k dispozícii? Máme dieselové motory, ktoré za súčasného status quo majú najväčšie výkony. Všetky veľké vozidlá používajú diesel motor. Keď som bola v 91. 3 mesiace vo Švédsku za polárnym kruhom, tak som robila výskum pre Saab-Scaniu. Vtedy ešte existovali. Oni mali 13,6 litrové motory v autobusoch v Štokholme, ktoré používali palivo etanol. 98% etanol. No, tak samozrejme bol tam taký nedostatok, že v krajine, kde je prohibícia, mať uskladnený alkohol je veľmi kuriózna záležitosť. Ale ja som tam bola vlastne
povolaná, akože ja som sa tam mala učiť, ale skutočnosť bola taká, že oni sa učili odo mňa. No, každopádne som im takmer vyriešila problém odstraňovania oxidov dusíka. No, lenže problém tých vozidiel, ktoré používali etanol ako palivo, bolo, že vo výfukových plynoch bola kyselina octová. Áno. Áno, a tá smrdela. Takže to smrdel po octe. A všade to bolo cítiť, Oni mali 100 autobusov v Štokholme. Wow. Teraz mali katalizátory Degussa, vyrábané vo Fínsku. A každý katalizátor, okrem toho, že má ten monolit keramický, väčšinou ten monolit je Al2O3, na tom je tzv. Vaškout. Vaškout je z keramiky, ktorá sa volá kordierit. A to sa tam naniesie a vznikne taká veľmi členená vrstva, tenučka. A vlastne, keď pôvodný katalizátor mal plochu, povedzme, ako táto miestnosť, tak keď sa tam pridal ten vaškov, tak to malo plochu ako futbalové ihrisko. Oh. No a ja som vymyslela, čo treba pridať do vaškovtu, aby nebola kyselina octová. Čo treba pridať? Oxid horečnatý. Áno. Takže ty si im tam pomohla vyriešiť tento problém, aby sa im odstranil pach. Áno, dostávala som tam štipendium 6800 švédskych korún a vyriešila som im tam hrozne veľa problémov. Kedy to bolo? V ktorom roku? V 91. 91. Ale poďakovanie áno, si dala. poďakovali sa mi pred naštartovanou vetrieskou. Ale predsa len som akýsi druh vďaky zažila. A aký to bol? No, bola som na takom akože výlete pri elektrárni na báze vodopádov. Tam som sa zoznámila s jedným človekom, s ktorým sme si pokecali 2 hodiny, všetci sa strašne smiali. Aj som sa odviezla s ním na snowmobile. A keď som odtiaľ odišla, tak mi povedali, že to bol švédsky kráľ. Wow, to je úžasné. Tak že myslím, že toto poďakovanie... Áno, že on povedal, že nesmú mi povedať, lebo že potom by som bola taká utiahnutá. A že on chcel počuť prírodzenú reakciu. To je úžasné. Čiže ty si vôbec nevedela, že si so švédskym kráľom sa vozíš aj na snowmobile? Nie. Úžasné. Ale chápem jeho, lebo chcel ťa zažiť, aby si bola spontánna, autentický názor, hej. Áno. Keďže ja som tam bola kvôli čisteniu zlatov. Áno, a on sa dosť na tieto veci pýtal. A on sa do toho vyznal, on sa tešil, hej, že dostal... No, dostal zaujímavé informácie. Úžasné. Tak toto je zaujímavé poďakovanie. Lepšie ako to pri tej vetrieske naštartovanej. No ale vráťme sa. Takže to máme v podstate dieselov motor. Takto mnoho sa hovorí o palive metanol, ale palivo metanol podľa môjho názoru je horšie ako palivo etanol, pretože má vysoký nedopal. Aj metán má vysoký nedopal. Lebo keď si zoberiem metán, tak vlastne pri tom spaľovaní odtrhujem po jednom vodíku. A keď mi ostane posledný CA radikál, teda už ten 4. vodík, tak energia na odtrhnutie toho posledného je dosť veľká. A v tom spaľovacom procese nie je dosť veľa energie na to odtrhnutie toho posledného. A v dôsledku toho vznikajú polycyklické aromatické uhlovodíky. Čo to znamená v praxi? Karcinogénne látky, ktoré majú rozmery, povedzme, zaraďujú sa do PM2,5. Teda sú menšie. A dostanú sa do plus. A ich množstvo je aké asi? Zrovnateľné s oxidmi dusíka. Áno. Áno. To znamená, že na takej úrovni asi 300 ppm. Pre ľudský organizmus. No, je to horšie. Áno. Takže ja osobne by som si vybrala etanol, lebo o tom aj viem. Etanol sa dá použiť v obidvoch motoroch. Aj v diesli, aj v benzíňaku. Jediný rozdiel je nastavenie predstihu. U benzíňaku je 3 stupňa, u dieslu 6. To je jediný rozdiel, čo by trebalo nastaviť. Čo je medzi týmito dvomi motormi? V oboch sa dá použiť palivo, etanol. Ešte je tam jeden problém, že vlastne celý palivový trakt musí byť z nerdzavujúceho materiálu alebo musí byť znútra potiahnutý nejakým plastom, aby to nekorodovalo. Čo nie je problém urobiť v dnešnej dobe? Absolútne. Čiže bolo by tu riešenie aj v tých automobiloch? No, toto je pre účely automobilov s palivom.
Ale napríklad veľa ľudí nevie, ako pracuje preplňovaný dieselový motor. Áno, to neviem ani ja, sa priznám. No, čo to znamená preplňovaný? Preplňovaný znamená to, že ja cez energiu výfukových plynov, cez špeciálnu turbínu, kde na jednej strane sú veľmi šikmé lopatky, ktoré využívajú kinetickú energiu vychádzajúci z palív, a na druhej sú lopatky, ktoré sú kolmo na os, ktoré fungujú ako kompresor. Teraz odchádzajúce spaliny stlačia vzduch na 30 atmosfér a teraz do priestoru valca nejde vlastne 1 atmosféra, ale 30 atmosfér. Takže sa to správa ako tzv. Chudobná zmes. Má to skoro nulové CO. Wow. Takže preplňované motory, a nedá sa to urobiť v benzíňaku, iba v dízli. Aha, čiže v benzínových to nie je možné urobiť. Len v tých dieselových. Alebo sa to nerobí. Lebo v benzínovom, ak chceš použiť trojcestný katalizátor, potrebuješ mať lambda rovné 1. To znamená stechiometrické spaľovanie. Lenže v takomto systéme máš to lambda, v podstate to je podstechiometrické významne. Áno. A zároveň to CO2 tam nie je, čiže... Je tam nižšie CO2. Áno, nižšie CO2, čiže riešenie by to bolo pre... Isté si riešenie, no takto, však to sa robí. Dneska všetky diesle sú preplňované, ktoré si kúpiš v dnešnej dobe. Dobre, a prečo tá likvidácia tých automobilov? Ešte je tu jedno použitie diesla, ktoré je veľmi kuriózne a videla som to v Nice. Totižto, tam majú urobenú mestskú hromadnú dopravu, to sú také ako malé traktoriky, ktoré majú vlečky. Na autobusových zastávkach sú tie vlečky, kde ľudia nastúpia, príde ten traktor, chytí tú vlečku a ide ako vláčik. No, lenže ten motor je dízlový motor, ale bezpalivový. Bezpalivový? Áno. A to tak, že vlastne oni využívajú veterné turbíny ako kompresory, ktorými si natlačia vzduch. To auto má stlačený vzduch, takže to je auto na stlačený vzduch s dízlovým motorom. Čiže dízlový motor tam je, ale poháňané je vzduchom. Ale poháňané je to stlačeným vzduchom. To je neuveriteľné. Čiže zachovaný dízlový motor, ktorý je prerobený na vzduch. Áno. To je neuveriteľné. No, táto firma tam existuje, lenže tie ich autá, ktoré vyrábajú, sú škaredé. Pritom Francúzi zvykli byť, hej, v tom dizajne, hej, pri tých Peugeotoch, že zvykli. Preto je to ťažšie, ale teda v Nice tak majú urobenú mestskú hromadnú dopravu. Veľmi dobre. To je neuveriteľné. Tak aj u nás máme aj tie vodíkové autobusy, že na vodík... Takto, nie len u nás. Teraz prejdem k... Takže ja osobne ešte čiastočkové emisie, tie existujú PM2,5 a PM10 a takmer vždy obsahujú karcinogénne látky. No. Teraz, z benzínového motora sú väčšinou PM2,5. Teraz ale priesvit alveol plúc je 4 mikrometre. To znamená, každá čiastočka, ktorá je menšia ako 4 mikrometre, sa do plúc dostane. PM10, ktoré sú z dízla, majú 10 mikrometrov, teda do plúca nedostanú. Ani vyvolávajú rakovinu plúc, ale rozpúšťajú sa v slinách a môžu vyvolať rakovinu žalúdka. Áno, čiže možnosť. No, ale napriek tomu ja sa prikláňam k tomu, že dízle by zakazovať nemali. A podľa mňa celý ten trend zakazovania dízla vlastne sa začal aférou Volkswagenu. Áno. Keď vlastne ten ich počítač neuvádzal skutočné hodnoty. Áno. A tým pádom to malo dopad na celý svet. Áno, proces. Ale zase sme pri tom, že ich nevedomosť, lebo nemajú vedomosť. Dízle budú zakázané iba v Európskej únii. Áno. Videla som mapu, inde nebudú. Inde nie. Áno, my sa sami iba odstavíme. Zase ako s jadrom, hej? S jadrovými elektrárňami v Európe. A čo vravíš na tie elektromobily? Lebo tá batéria teraz prídem k tým alternatívam. Zatiaľ sme si povedali o dízli, o benzíňaku, o teda motory na stlačený vzduch. No, teraz ďalšími alternatívami v podstate sú 3 alternatívy. Jedno je spaľovanie vodíka. Firma BMW, ktorá sa pôvodne zaoberala počas druhej svetovej vojny vlastne lietadlami, má patent, ktorý umožňuje spaľovať vodík. Totižto, vodík so vzduchom vytvára výbušnú zmes. A keď my chceme
aby teplota bloku motora bola nižšia ako tá, pri ktorej začína vodík so vzduchom vybuchovať, tak je treba upraviť ventily. A oni vymysleli také ventily, čo vyzerajú ako ihlový ventil a najprv sa napustí vzduch, ten ochladí blok motora a potom sa postupne uvoľňuje tá ihla a príde tam vodík, ktorý sa spaluje. Samozrejme, automobily, ktoré pracujú na báze spaľovania vodíka, kde účinnosť je 27% približne, z tých možných 34%, majú čisté exhaláty, ale treba mať tlakovú fľašu, v ktorej ten vodík je stlačený. V JRC v Petene vyvinuli tlakové fľaše a otestovali, ktoré majú možnosť uskladniť až na tlak 500 a teraz už najnovšie 750 atmosfér. Dobre, a do auta koľko mi vydrží, keby som mala v jednom vozidle, akú vzdialenosť viem prejsť? Takto. Na 500 kilometrov auto, ktoré by spaľovalo vodík, by potrebovalo jednu tlakovú fľašu. Jednu tlakovú na tých 500? No ale oni vychádzali z toho, že by sa nepoužili tlakové fľaše, ale metalhydrity, lenže metalhydrity sú veľmi ťažké. No napríklad autobus, ktorý by používal vodík ako palivo, teraz poviem, že nie je spaľovanie, lebo to spaľovanie sa neuchytilo. Áno. No potom do úvahy prichádzajú palivové články typu PEM s palivom vodík. A tie sú v praxi tiež? Tie už sú v praxi a na veľa aplikáciách. Áno. V podstate, kde všade sú aplikácie takýchto palivových článkov. No jedna z možností je napríklad uskladňovanie elektrickej energie. Kde, keď je nadbytok elektrickej energie, vyrobí sa vodík, ten vodík sa uskladní a keď chceme späť tú energiu, tak v palivovom článku ju získame späť. Palivový článok má účinnosť 42%, žiadnych 34 ani 28, ako každý spaľovací motor. Vrátane tých, čo vyrábajú elektrínu do elektromobilov. Áno, čiže ešte tam je to vyššie? Áno. No a okrem toho ďalších 42% je teplo. Takže tam sa na kúrenie môže využiť teplo z palivového článku. To je úžasné. No je to podľa mňa najlepšia možnosť, ale je jedna lepšia, tiež je to palivový článok, ale nie s palivom vodík. To poviem nakoniec. To som zvedavá, čo to bude. Také si kúpim, aké to príde do Európy. Takže ďalšie oblasti, kde sa to uchytilo, sú tyráky. Existuje už pomerne veľa tyrákov, ktoré používajú palivové články. Pretože palivové články poskytujú výkon zrovnateľný s dízlom. Čiže tam výkon je už dosiahnutý, hej, na tej úrovni, no, že sa to potom vyrovná. Sú autobusy na mnohých miestach vo svete. V Bratislave bol skúšobný autobus od Ballarda. Mali ho vo Volkswagene a jazdil tak, že privážal zamestnancov do Volkswagenu z podmostu SNP a naspäť. Ja som sa v ňom odviezla, že som išla tam a späť. Áno? Áno. A v noci ho mali v automobilke, kde ho vlastne testovali. Áno, a využívali to cez deň? Využívali to vlastne cez deň. Áno, viem, že aj na lyžiarskych strediskách máme. No a to už je dobrých 20 rokov. Áno, to už je takto staré? Áno, áno. Čo to využívali? Teraz sú mesta, napríklad vo Veľkej Británii, tuším Aberdeen, má všetky autobusy mestskej hromadnej dopravy na palivové články. Áno, že oni už fungujú na tie. Potom vo Viedni je jedna firma, ktorá vyrába lokomotívy. A táto vyrobila lokomotívy do baní. Na palivové články? Na palivové články s vodíkom. Áno, a využívajú to v praxi? Áno, dodávajú to do baní. Totižto, exhaláty v tých baniach sťažujú dýchanie tým robotníkom. Áno, čiže tam je to naozaj účinné riešenie. Tam je to až veľmi nevyhnutné, efektívne áno. riešenie. To znamená, v súčasnosti sa palivové články využívajú v tyrákoch, autobusoch a v lokomotívach. A sú testy, kde sa využívajú už aj v malých lietadlách. Áno. To som čítala, že áno. Airbus. Áno, Airbusy, to som čítala, že áno, že chcú aj že využitie, aby do lietadiel. Takto oni súťažia samozrejme ako vo všetkom s Američanmi.
teda Boeingami, ale Boeing je ešte viac v plienkach. Áno? Áno, Čo sa toho týka tých palivových pohonov? Tie ich systémy ešte vyžadujú takých 5 rokov, aby sa dostali tam, kde je Airbus. No super. No takže to máme palivové články typu PEM. Firma Daihatsu pred 17 rokmi patentovala palivové články typu PEM s palivom hydrazín-hydrát 30%. Teraz poviem takú kuriozitu. V minulosti sa hydrazín-hydrát vyrábal v Slovnachte. Áno? Do roku 1963. Potom prišla taký obrovský boom, že hydrazín-hydrát je karcinogénny a toxický a nemal by sa používať. Tak prestali. No lenže potom sa zistilo, že keď sa použije hydrazín-hydrát, on smrdí ako močovka. Áno. Ja ho mám v chladničke. V 3 nádobách. Na testovanie, áno? Áno, robila som z neho spektra, aby som vedela, či v mojom výbojovom zariadení neviem vyrobiť hydrazín-hydrát lacnejšie ako ten, ktorý sa vyrába. A viem. Áno? Čiže dá sa vyrobiť. Dá sa vyrobiť, hej. A je to naozaj karción? Je? Takto, pokiaľ je 30% vodný roztok, tak už nie. Tak už nie je. Ani nie je nebezpečný. Čiže nemuseli to v 93. ukončiť. Jasné, a teraz si zober, že mala by si auto, ktoré by zodpovedalo veľkosťou motoru asi 1,6 litra s palivovým článkom typu PEM na hydrazín-hydrát. Vieš, koľko by si potrebovala paliva na 500 km? Typni si. 30 litrov. 5 litrov. Dokonca? Áno? Áno. Tak to by mi stačilo? 1 litrová fľaša stojí 5,50. Ale? Áno. Čiže to je ekonomické, úsporné a nemá to žiadne exhalácie. A ešte ekologické. No. To je neuveriteľné. A bolo by možné... Takto zatiaľ vyrábajú malé autá, áno, ktorých je už jazdí okolo 1000 kusov v Tokiu. Áno, v Tokiu už jazdia na to? Áno, podmienka Tokia bola veľmi kuriózna, že musí mať také kolesá, ktoré sa dajú otočiť o celých 90 stupňov, aby vedel zaparkovať takto. Kvôli ich parkovaniu, hej, nemožnému. Áno. Takže už sú aj vozidlá, ktoré fungujú No takto. a teraz začali vyrábať dodávky, ktoré zodpovedajú asi 3,5 litrovému dodávke, ktoré sa budú používať pre malé obchody v meste. Čiže zase využiteľnosť praxi a zase sme ekologickí, úsporní. Tento rok na jeseň začnú dovážať do Európy. Áno? Čiže to už bude, je to novinka 2023? Totiž to Daihatsu je najstaršia japonská automobilka. A oni práve sú tí, ktorí to vymysleli. Tieto vozidlá, motory. To je neuveriteľné. Ešte čo nám prichádza do úvahy? Hybridy. Napríklad Toyota má hybrid, ktorý podľa môjho názoru je dobrý. To sú kombinácie, oni majú také, že 100 kilometrov, myslím, že len prejdeš. Nie, to je inak. Oni tam majú akumulátor, ktorý nedá sa, aby fungoval samostatne. Ale hybrid znamená to, že máš spaľovací motor, ktorý pracuje s tzv. Atkinsonovým cyklom. A elektromotor a sú nastavené tak, preto je tam Atkinsonový cyklus, že majú rovnaké otáčky. Vždy. Lebo normálne je to tak, že povedzme, keď podraďuješ alebo keď zrýchluješ, tak máš vysoké otáčky v spaľováku a elektromotor ten vie meniť otáčky, ale až tak veľmi nie. No a toto je urobené tak, že má tam samozrejme oboje, preto to auto je drahšie, ale má to spotrebu povedzme nejakých 2,5 litra. A vzhľadom na to, že sa to kontinuálne dobíja, keď beží na motor spaľovací, tak vlastne tých 500 kilometrov najazdíš. To je úžasné. Na jedno natankovanie. Ak by si mohla vybrať z tých všetkých teraz, mať vozidlo, ktoré by bolo pre planetu naozaj dobré. Ja som robila taký odhad, jedného študenta som mal. A on mi vypočítal z pohľadu lifetime assessmentu, teda celoživotného príbehu, z pohľadu CO2 všetky možnosti. A aký bol výsledok? No jasné, že najlepší bol Daihatsu auto s palivovým článkom na hydrazín-hydrát. Ten bol najlepší.
a potom boli hybridy. Áno, čiže tie hybridy majú zmysel. Áno. Totižto elektromobily, tam si treba uvedomiť, že ceny litium-ionových batérií, ktoré je tam potrebné inštalovať, sú veľmi vysoké. Sumáre je to veľmi ťažké, takže to zvýši váhu vozidla o 450 kg. Áno, ešte je nerozložiteľná batéria. To, že je nerozložiteľná, je jedna stránka veci. Životnosť tej batérie je na úrovni 10 až 12 rokov, v optimálnom prípade 20. Ale sú drahé, ťažké. Keď je ťažká batéria v tom aute, tak sa predĺží brzdná dráha, zhorší sa bezpečnosť. Navyše litium pri letných dnešných teplotách sa môže samoznietiť a nedá sa to uhasiť. Áno. V zime tomu zase klesne kapacita na nejakých 40% pôvodnej batérie, takže to trvá oveľa častejšie dobíjať. A z hľadiska výroby celého toho systému je strašne veľká emisia CO2. Áno, to som videla štatisticky. A litium sa nachádza v tej morskej vode alebo v tej vode, ktoré sa to ťaží, len v koncentráciách 0,5%. To znamená, aby som získala to lítium, tak to musím veľakrát zahusťovať a zahustie sa to ohrevom a elektrolyticky. Áno, čiže zase tie emisie máme vysoké. V Číne existujú dve firmy, ktoré majú v podstate celosvetové viac ako 90% všetkých batérií vyrába firma JET a firma CATL. Firma CATL začala v októbri 2021 vyrábať sodík-ionové batérie, kde sodík získavajú z morskej vody. Áno. Áno. To je prevratné. Sodík-ionové batérie sú o niečo ťažšie, lebo sodík v periodickej tabuľke je až za litium, takže sú o niečo ťažšie. Pôvodná verzia mala kapacitu batérií 95% tých litium-ionových a pred mesiacom začali komerčnú výrobu na predaj. Áno, čiže to už to znamená, že napríklad, keď naši lamentovali, že v Maďarsku idú stavať fabriku, ktorá bude vyrábať litium-ionové batérie a my nie. Ale treba si uvedomiť, odkiaľ sa to litium sa bude dovážať. Áno. Z Južnej Ameriky. No a samozrejme, že zase tie krajiny, ktoré to budú mať a krajiny, ktoré sa tam nanominujú a budú chcieť blokovať využívanie iným krajinám, ako napríklad Rusko, áno, napríklad. Tak bude problém. Lenže sodík-ionové batérie, chvála Bohu, že naši nešli vyrábať tie litium-ionové, hoci chceli. Áno. Oni sa vlastne naťahovali, že či Maďarsko alebo my. Áno, a ty si rada, že ja som rada, ale nehovoriac o tom, keby sme chceli vyrábať sodium-ionové batérie, to by znamenalo, že sa obnoví činnosť Solivárov Prešov a môžeme vyrábať. Nepotrebujeme more. Áno, vieme obnoviť iba Solivár. No a cena je 5-krát nižšia a momentálne už dosiahli kapacitu takú ako litium-ionové. Neklesne im v zime kapacita vôbec, lebo však sol sa bežne používa na roztápanie. Áno. No, v lete nie sú horlavé a nabité sú za 5 minút. Wow, to fakt? Takže nedostatky litium-ionových batérií sa asi technicky podarí vyriešiť v krátkej dobe. Áno. Problém je teda, tým pádom sa aj zníži uhlíková stopa výroby litium-ionových batérií. Áno, na čo musíme pozerať stále globálne. My musíme sa pozerať na uhlíkovú stopu celého Áno, stále mať ten big picture a pozerať sa na to z celého naozaj globálneho hľadiska. Že aj tak musíme vyrobiť elektrickú energiu, ktorá by krmila to nabíjanie tých elektromobilov. Áno. A potom je otázka, my by sme potrebovali asi 5-krát toľko elektrickej energie, ako máme v súčasnosti. Ak by sme prešli na tie... No ale našťastie ľudia sú veľmi konzervatívni a až tak húfne tie elektromobily nekupujú. Nie. Čo viem, tak na Slovensku je asi 3000 kusov. Áno, iba okolo 3000 kusov. Ale keď sa na to pozrieš naozaj z globálneho hľadiska, tak v tom Holandsku, keď sa som do Holandska, tam sú enormné množstva. Tam sú nabíjacie stanice, naozaj tie vozidlá. Že áno, lenže oni to robia tak, že vlastne majú veterné ružice, áno, ktorými vytvárajú relatívne veľké množstvo elektrickej energie, plus majú uskladňovacie systémy. Áno, čiže sú sebestační v tomto smere. Je finančne zvýhodnená cena nabíjania vtedy, keď je nadbytok.
elektrické energie z vetra. Áno, čiže ekonomicky si to vedia aj Áno. ekologicky, hej, vysporiadať nejako u nás. Marcelka, veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a o všetkých týchto úžasných veciach, ktoré si nám porozprávala aj o tých motoroch, o energiách, o CO2 najmä. Ja budem rada, ak sa stretneme opäť na budúce a otvoríme ďalšie témy, ktoré máme pripravené. Veľmi pekne ďakujem ešte raz a prajem ti pekný zvyšok dňa. A ja tebe ďakujem.